MSHK Žilina, mládežnický hokejový klub, ktorý vznikol v roku 2014 rozdelením seniorského mládežnického hokeja. Už aj v minulosti, aj v aktuálnej dobe sa zameriavame na rozvoj športovcov a aj osobnosti, preto sme sa rozhodli aj pripojiť do roku dobrovoľníctva a rozvíjať všetky zručnosti a kompetencie, ktoré môžu v súvislosti s dobrovoľníctvom celá mládež a športovci získať. Aktivity, ktoré sme v minulosti vykonávali, sú to hlavne aktivity v spojitosti s možnože s prenášaním takých ťažších bremien, vzhľadom k tomu, že tu máme silných junákov a športovcov, ktorí sú vyšportovaní. Pomáhali sme rodinám, ktorí boli v núdzi, respektíve chystáme aktivity, ktoré by boli zamerané na seniorov a ich aktívny život. Pokiaľ by niekto chcel byť našou súčasťou a radi by sme privítali aj dobrovoľníkov z radov verejnosti, môžu sa u nás prihlásiť na facebookovej stránke mshkmžilina.sk, respektíve na webovej stránke mshkmžilina.sk.